Nechce sa mi vymýšľať nič zaujímavé, tak proste choď na G2A a kúp si tam nejakú poriadnu hru, aby som s teba mal peniažky, Robko. Ďakujem, aj sa, doví. Čaute ľudia, ahojte. Vítajte pri prvoaprílovom zostrihu mojich intier. Nateká mi krv do hlavy a za chvíľu asi umrieme. Čaute ľudia, ahojte. Dnes... Mám milión na konte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Peniaze míňajte. Čaute ľudia, ahojte. V novom roku vítajte. Nie, ja som sa povedať, že s chlebíkami odkrojte. No už. To už neskoro. Čau, amore mio. Zdravím všetkých ľudí, ktorí majú radi úžasné, úžasnú show, ktorá sa volá Úžasná show je žena. Čaute ľudia, ahojte. Otázky sa pýtajte. Čaute ľudia, ahojte. Pri videu vitajte. Čaute ľudia, ahojte. Limonádu vypite. Čaute ľudia, ahojte. Japonskú krabicu otvorte. Čaute ľudia, ahojte. Bajíčka si pukajte. Čaute ľudia, ahojte, polské Lego postavte. Čaute ľudia, ahojte, záhradku mi pohnojte. Čaute ľudia, ahojte, DNA test si urobte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte, ideme mágovať. Čaute ľudia, ahojte, krabičku objednajte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte, Red Bull si otvorte. Čaute ľudia, ahojte, predkošku mi odkrojte. Čaute ľudia. Ahojte. Čaute ľudia, vitajte, odbery mi dávajte. Čaute ľudia, ahojte, s vŕtačkou sa pohrajte. Dobrý deň diváci, vitajte. Čaute ľudia, ahojte. Ľudia, zabudol som spomenúť, že 11.11. má GearBest obrovskú akciu, kde si môžete nakúpiť všetky veci za veľmi lacno. Čaute ľudia, ahojte, vitajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, jak to bolo ďalej? Čaute ľudia, ahojte, vitajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte. Ahojte ľudia, čaute, a vitajte pri dnešnom videu. Čau, people siema. Počul som, že je celkom mým teraz hovoriť iným jazykom na hlavnom slovenskom kanáli. A vítajte pri dnešnom videu. Čaute ľudia, ahojte, moje meno je Evžen a dneska tu bude som o Selasi. Čaute občania, ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri dnešnom úžasnom videu. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri novom videu. Čaute ľudia, ahojte. Nové video je tu, vítajte pri ňom. Banana! Má si dojsť. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšej ochutnávke. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ochutnávke prezervatívou. Čaute ľudia, ahojte, vítajte dnes. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Čau, ja som Petr. Mám upletený svetr a môj čurák mierí metr. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, krávku mi podojte. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšom unboxingu. Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Je tu so mnou Dušanko, je tu asi Misterko a je tu aj... Už môžeme, prosím. Jožko no. Smolenický. Čau Jožo. Čaute ľudia, ahojte. Vítam vás pri videu, ktoré v podstate bude taký obyčajný content, ako robí každý, ale troška si ho skrášlime. Bude to
hádaj youtubera, sa to myslím volá, nie som si úplne istý. Ide o to, že každý z nás vyrezal 5 obrázkov určitého youtubera tomu druhému, je to nejaká časť jeho tela, lenže sme si to dali veľmi zaujímavo a bude to veľmi zaujímavá priblížená časť toho druhého. Máme tu Lenovo notebook, na ktorom to budeme pozerať. Ja mám 5 pre Sheryl, Sheryl má 5 pre mňa. Šalom ľudia, ahojte. Dnes ideme so Sasím ochutnávať sladkosti a veci ochutnávacie z Izraela, myslím. Ojojoj! Už sme raz robili z Izraela, nie? Istanbul to bol. Hej? To bol Istanbul. Dobre, tak teraz máme Izrael! Vitajte pri druhej časti ochutnávky. Čaute ľudia, ahojte, vitajte pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, vitajte pri ďalšom kreslení so Sasím. Čaute zás, čo je dnes pondelok? V pondelok je dobrý deň a ide sa dnes ostrihať, povedal som si, že už nebudem mať také nádherné vlasy, že chcelo by to nejaký nový letný zostrih a koho iného na to zavolať ako mŕtvého youtubera, menáme Sasího. Bože, tam je vojak, kdeme? Strelajú po nás, pane. Je tu jedlo, našiel som jedlo. Poď sem, rýchlo. Vojak. Dajte mi napiť trošku. Nie, to máme na MRE. MRE menu brisket entree gravy with seasoned beef brisket slices trenches de pointry de breve assassinione. Čaute ľudia, ahojte, vítajte na vojne. MRE so Sasím. Pozor, bomba! Čaute ľudia, ahojte. Vítajte pri druhej ochutnávke MRE zo Sheryl. Čaute ľudia, ahojte. Vítajte pri ďalšom unboxingu z Gearbestu. Veci z Gearbestu. Ideme si otvoriť ďalšie veci, ktoré mi poslal Gearbest. Čaute ľudia, ahojte. Vítam vás pri pokračovaní hádaniek so Sasím. Čau Sasu. Amazing grace, how sweet. Čaute ľudia, ahojte. Dnes idem ochutnávať MRE. Čaute ľudia, ahojte. Došli mi nápady na intra. Ideme robiť slis. Čaute ľudia, ahojte. Vítajte pri ďalšom videu, ale tentokrát to nebude unboxing. Čaute ľudia, ahojte. Dnes ideme robiť ďalší slis, ale tento bude veľmi špeciálny. Dobrý deň, zdravím vás. Ahojte, vítajte pri Q&A. No však už povedz volačo, ne? Dobrý deň. Ja mám také dlhé intra, vieš, ja mám také naschvál, také naťahnuté. Do toho diváka o tom tak zaujíme, že čo sa bude diať. Ha! Čaute. Dobře jutro. Jestem Janek. To jestem môj brater. My šmačný chlopáci polsky lubieme grač gry. On jeste bardzo dobrý grač. Ja jestem taký nemoc dobrý grač a dneska vitajte pri našem videí. Zdravosť, dobře a šmačného do tego všegoš, čau. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte.
Čaute ľudia, ahojte. Dnes idem vyrobiť Gucci šlapky z kartónu. Čaute ľudia, vítajte pri Kvena. Čaute ľudia, ahojte, ako sa máte dneska, som tu s vami a idem natočiť nové video.